Vítame vás v ďalšom pokračovaní seriálu Začneme s Android smartfónom. V dnešnej poradí už 5. časti vám prinášame niekoľko tipov na zaujímavé aplikácie, ktoré si predstavíme v tomto videu. Jednou z hlavných činností vykonaných na smartfónoch je prehľadanie internetových stránok. K tomuto účelu je v Androide prenaštalovaný natívny internetový prehľadač Androidu alebo dobre známy Google Chrome. Ak by ste ale chceli vyskúšať niečo nové s pokročilými funkciami a podporou pluginov, tak neváhajte a vyskúšajte aplikáciu s názvom Dolphin. Dropbox zvykne veľa výrobcov do zariadení už preinštalovať, no nie je to pravidlom. Ak vo vašom smartfóne chýba, tak potom si ju môžete nainštalovať priamo z obchodu Play. Ak náhodou Dropbox nepoznáte, ide o službu, ktorej je možné ukladať súbory do cloudového úložiska a synchronizovať ich naprieč rôznymi zariadeniami, či už s počítačmi, tabletmi alebo ďalšími smartfónmi. Stačí, ak do Dropbox adresára, napríklad na PC, skopírujete ľubovoľný súbor. Tento sa automaticky nahrá na server Dropboxu a stiahne sa aj do ostatných zariadení, kde ste sa prihlásili so svojím Dropbox kontom. Vďaka tejto aplikácii budete môcť k svojim súborom pristupovať jednoducho a bez problémov odkiaľkoľvek, kde si zo sebou zoberete smartfón. Navyše využiť ju môžete aj na automatické zálohovanie, fotografii a videa. Ak chcete mať všetky správy zo sveta a vašich obľúbených portálov vždy po kope, tak na tento účel sa skvele hodí aplikácia Feedly. Ide o pekne a prehľadne spracovanú RSS čítačku, ktorá by určite nemala chýbať v žiadnom Androide. Navyše Feedly je skvelým pomocníkom aj na počítači, kde ponúka funkčné webové rozhranie alebo plugin do internetových prehľadačov. Ak často manipulujete so súbormi a radi by ste ich mali plne pod kontrolou, nainštalujte si správcu súborov. Vďaka nemu budete môcť súbor jednoducho kopírovať alebo premiestňovať napríklad z pamäťovej karty do vnútornej pamäte. Samozrejmosťou je aj možnosť súbory adresáre mazať, prípadne ich komprimovať alebo dekomprimovať pomocou zip. Aplikácie ako je S File Manager ponúka aj niektoré funkcie navyše a umožňuje napríklad prenos súborov pomocou protokolov FTP, FTPS alebo SFTP, alebo z cloudových úložísk Dropbox, Boxnet, SugarSynth a Google Disk. Facebook a Google Plus patria k najpopulárnejším sociálnym sieťam. Ak sa tieto dve aplikácie ešte nenachádzajú vo vašom Android smartfóne, i hneď po kúpe môžete si doinštalovať ich z obchodu Play. Samozrejme len v tom prípade, ak tieto sociálne siete aj skutočne používate. Vďaka ním budete totiž to vždy v kontakte s tými, čo sa na nich deje, či už vás priateľa označia na fotografii alebo dal niekto like vášmu príspevku. Samozrejmosťou je možnosť odosielať správy. Vo svojom živote ste sa už práve stretli s čiarovým alebo QR kódom. Na to, aby ste dokázali prečítať informácie, ktoré ukrývajú, vám teraz stačí mať po ruke svoj smartfón s Androidom a vhodnú aplikáciu. Jedno z nich je aj barcode scanner, ktorý bude vhodným nástrojom pre daný účel. Výborným pomocníkom pre všetkých, čo chcú cestovať do cudziny, alebo len potrebujú pomoc s prekladom textu, obrázkov či hovorného slova je Google Translate. Tento v súčasnosti podporuje preklad textu do 70 svetových jazykov, preklad reči, rukopisu a textu na fotografiách. Uložiť si môžete dokonca aj svoje obľúbené preklady a synchronizovať ich medzi rôznymi zariadeniami. Užitočnou je tiež možnosť uložiť slovníky a neskôr ich použiť v offline režime. Pre všetkých, čo plánujú využiť smartfón aj k prehrávaniu videí, je už takmer nutnosťou nainštalovať si alternatívny videoprehrávač. Medzi tie najlepšie patrí určite aj MX Player, ktorý zabezpečuje podporu širokého portfólia kodekov a ponúka bohaté funkcie či prehľadné používateľské prostredie. Počasie je väčšine diskutovaná téma a preto byť o ňom informovaný kedykoľvek chytíte do ruky smartfóny viac než užitočné. S aplikáciou SHM Droid budete mať informácie o počasí na dosah niekoľkých kliknutí. Najvyššia predpoveď pochádza od dôveryhodného a presného zdroja Slovenského hydrometeorologického ústavu. V neposlednom rade by ste si do svojho Android smartfón mali nainštalovať aj aplikáciu s názvom SKNCZ Android aplikácie. Ide o katalóg slovenských Android aplikácií, prináša prehľadný zoznam slovenských aplikácií spolu s ich recenziami na mojandroid.sk. Kategórie aplikácií sú rozdelené do dvoch podmnožín, nájdete tu aplikácia hry
a v každej z nich sa nachádzajú ďalšie kategórie, ktoré vám uľahčia nájsť aplikáciu či hru podľa toho, čo práve zadáte. Vďaka AirDroidu môžete svoj smartfón pripojiť na diaľku. Stačí nainštalovať túto aplikáciu, pripojiť sa k lokálnej Wi-Fi sieti alebo prostredníctvom mobilného internetu a spojiť sa so smartfónom cez internetový prehľadač. Priamo z neho budete môcť napríklad spravovať súbory, aplikácie, kontakty, posielať a čítať SMS správy, sledovať stav zariadenia a veľa iného. To je z dnešnej časti seriálu Začíname s Android smartfónom všetko. Dúfame, že ste si z našich typov na aplikácie niektorú vybrali a už máte aj nainštalovanú vo svojom Android smartfóne. Tešíme sa na vás v ďalšej časti seriálu. Dovidenia.